tomto videu sa pokúsim získať čo najviac kľúčov v Rivals, no ale na to sa musím presunúť do Rivals. Musím robiť ako prvú jednu vec. Čakať na nejakého typka, akože hrávam to dosť často. OK, kam. Takže som zvedavý, že koľko kľúčov môžem získať. Toto iba zabijem. Bude pohoda. Ako mám tu nejaké tasky, ísť shooting bridge a tie, no tak tie veci idem ako prvé urobiť. Takže, ako prvý task mám break target. OK, teraz potrebujem si dať kosu. Urobím toto. Ide iba granát. Toto. A rýchlejšie. Dobre, ide typek so mnou hrať konečne. Čo najviac. Má snipu dokonca. Ne, čo to má? Má nož. No super. OK, minus 75. Toto. Ako ma trafil sniper? Poď. Dobre, kamo, ja mám 900 ping. Prečo mám 900 ping? Kamo. Kebyže mám aj ja nejaké zbranie a nemám nejaký takýto vysoký. Šnebrovský, Levandovský, yes sir. Počný granát. OK, kamo, možno to ešte vrátim. Kamo, koľko kľúčov som... OK. On má RPGčko, tak toto nedám. Taká nosku zbraň. Poď. Chcem mať RP. Teraz musím... Ja viem, čo urobím. Keďže má RPčko, tak... Super, on má ešte trafil flare gunom. 50 sekúnd. Čo ti bije? Koho, takže mobil, 145, 124, rovnaký skin. Ako máme vedieť, kto je kto reálne? OK, kamo. Toto je taká výzva reálne. Toto je... Kamo, toto bude výzva. Ešte pay to win. Granát launcher. Tak to hrajú iba nula. OK, kamo,
teraz máme posledných 10 minút. Kámo, tak toto bola najrychlejšia hra, čo som v videu vyhral. On má ešte snip. Keď pôjdem hore, takže... Neviem čo robí, ale hoci čo robí, robí. Tam je. A potom dá noži. 6 minút, kamo. 6 minút, kamo. Víš, kamo, on má sadku. OK. Dáte. Okay. To môžete ho kedy odpáliť. A s tým je dosť dobrý. Ale není lepší ako ja. 3 minúty. Čo robí, ten typ tam proste shiftuje ako blázon a tam čo robil. OK, mám bonus. OK, takže sme získali 41 kľúčov, to je podľa mňa dosť veľa za hodinu. Môžeme si kúpiť nejakú zbraňku, ale ja sa nechcem. Neviem kam. Proste si môžeme potom niečo napríklad. Dajme tomu, ak neviete hrať s granátou, tak dajme tomu flashbang alebo freezere, ale to asi nie. Alebo si daggers alebo arganu. Nejakú Uzi alebo dokonca spray, tú najlacnejšiu zbraň, ale získal som 41 kľúč za 1 hodinu a ja si z tohto videa všetko, tak dajte like, odber, zdieľajte toto video. Tak čuuu!